na chvíľočku nastala taká tá romantická chvíľka, tak mám chuť s vami zaspievať a pripravili sme si do tohto playlistu aj skladbu, ktorú si môžete zaspievať s nami s tým, že my vás budeme úplne brutálne počuť, pretože je akustická a na chvíľočku, chápeš? Všetci zdvihnete zapalovače, telefóny s bleskom, chcem tu vidieť dokonalú atmosféru. U vás v Bratislave v MMC, Bratislava všetky svetlá, dajme ich hore nad seba. Áno, už tu pribúdajú, ešte. Chcem vidieť tú skvelú nožku. Všetci spievate s nami na hlas, OK? Ešte viac svetiel, ideme na to. Tak zatváram ich pred tebou. Sám seba niekedy sa pýtam, či toto skrývaj a písam. Tak zachráň ma, keď blúdim tvárou. Zachráň ma samého pred sebou. Strácam sa v tvojej blízkosti, tak nehľaď na mňa cez zahlené oči. Skúsiť aj medzi riadkami, ty len utekáš, ďalej myslíš mi. Celý refrén, poďte. Posledných snov